Takže street fotografia je druh reportážnej fotografie. Je od nej odvodená preto, lebo využíva princípy priamej fotografie. V angličtine straight photography. Straight photography to je taká, ktorá sa snaží, aby v postprocese, to znamená v nejakých poexpozičných úpravách, nebolo toho veľa urobené. To znamená, že čo najmenej. Takže človek niečo odfotí a nemôže do toho nejak moc potom vstupovať poexpozične, to znamená v počítači niečo robiť nejak razantne, upravovať niečo. Samozrejme, previesť do čierno-bielej škály to môže. Čierno-biela fotografia to je na street ako vyšité, to ešte o tom budem hovoriť, ale nie je dovolené nejaké masívne retuše. Niečo, čo sa retušuje a zasahuje do toho obrazu tak, že mení nejak ten rozhodujúci moment, ktorý je v tej fotografii, to je zakázané, to sa nesmie. Jednoducho preto to vychádza z princípov tej priamej fotografie, čiže straight fotografie. Zvyčajne to býva momentka, to znamená, že je krajšie, keď človek na ulici odfotí ľudí, ktorí sú spontánni, sú skutoční, sú jedineční. Nikto sa vám do objektívu nejak masívne nesnaží sa urobiť nejakú pózu, že ja som ten a som odtiaľ. Malo by to byť to skutočné, to práve to, čo je jedinečné. Zobrazuje poväčšinou skutočný život skutočných ľudí. To som teraz spomenul, že malo by to byť tá realita našej spoločnosti. Malo by to odzrkadľovať to, čo sa deje na ulici dennodenne. Ľudia sú takí, akí sú, niektorí sú dobrí, niektorí sú zlí, niektorí robia také veci, onaké, má to odzakrdľovať tú našu spoločnosť. To, čo sa deje na ulici, to má byť na tom snímači vo fotoaparáte, má to byť tá čo najväčšia realita. Zachoval pamiatku pre ďalšie generácie. Tým myslím to, že fotografiu, čo fotili v minulosti a fotili street fotografiu, tak sa snažili to fotiť tak, aby ľudia, ktorí sú tu teraz, ako napríklad my, vidíme, ako sa ten svet, ako to vyzeralo na ulici pred nejakými 30-40 rokmi. Bolo to vtedy úplne iné a vďaka tým street fotografiám si to vieme teraz pozrieť niekde na monitore. Keby to ľudia nerobili, tak by sme to nevedeli, lebo vtedy, keď niekto mal fotoaparát pred 50 rokmi, väčšinou fotil svoju rodinku, možno nejakú to prírodu, alebo tak, ale málo kto fotil ľudí na ulici, na plážach, napríklad pláže, more, v tých nezvyčajných situáciách, čo sa tam deje všetko, takže málo kto to robil a vďaka tým street fotografom, ktorí boli v tej dobe, tak vďaka nim vidíme to teraz, že sa dialo to a to. Takže ďalej, nebýva v sérii preto, lebo každá tá street fotografia zachytáva nejaký rozhodujúci moment. Jenom ešte spomeniem neskoršie, každá fotka má svoj vlastný rozhodujúci moment. Preto sa nedáva do série, že máte 3 street fotografie vedľa seba, lebo každá fotka je jedinečná. Nemôžu byť 3 rozhodujúce momenty v nejakom triptychu vedľa seba, to by nehralo dokopy. Každá je jedinečná, každá musí vstupovať do toho človeka ako jediný objekt. Nemôže byť nejaká taká, že by boli 3 vedľa seba. To nie. Takže, ako som už hovoril, zachytáva kľúčový rozhodujúci moment. V angličtine sa to nazýva decisive moment. Čo je to ten rozhodujúci moment? Toto je napríklad rozhodujúci moment, nie je to až tak moc dobre vidieť. Tu je tá fotografia, zoberete si ju medzi seba a uvidíte sami. Je to mníška, ktorá po meste v Bratislave nesie kabelku, neviem, ako to číta, Chanel. Luxusná značka, málo ktorá mníška na svete asi tak kabelku nosí len tak po ulici. Takže to je ten rozhodujúci moment, ktorý na ulici môže človek nájsť vlastne spontánne. Išiel som okolo, videl som to, odfotil som to, je to na tej fotografii. Nevidí sa to tak často, preto je to súčasť vlastne rozhodujúceho momentu. Ten rozhodujúci moment, street fotografia verejne zachytáva rozhodujúci moment v okamihu, ktorý je niečím zaujímavý a kľúčový. To znamená, že to môže byť nejaké neobyčajné gesto, niečo, čo sa na ulici udeje, nečakanie, niečo, čo sa nevidí len tak, že človek ide po ulici a vidí to, niečo také super, niečo také, čo tam musí byť. Môže to byť nejaké mimické gesto alebo nejaký neobyčajný dej. A teraz už som spomenul Ríša Sláveka, stále usmiatý v Budapešti, odfotil podľa mňa vynikajúcu street fotografiu, kedy zobrazil to, čo sa teraz vo fotografii robí častejšie, ako sa to bylo predtým. V minulosti sa tá streetka viac fotila tak, že sa zachytávali tie rozhodujúce momenty, čo sa na ulici deje. 10-15 rokov dozadu sa to začalo robiť trošku tak, že sa zachytávajú viac momenty, ktoré spájajú živý a neživý objekt tej ulice. To znamená, že nejaký človek, ktorý ide po ulici a je nejak spätý, buď kontrastne, to znamená, robí presný opak ako nejaký napríklad billboard, nejaké označenie, plagát alebo tak, alebo robí presne rovnaké to isté. To znamená, Ríšo napríklad, alias stále usmiatý, odfotil fotografiu, kedy bola dopravná značka na ceste v Budapešti. Na nej bolo napísané, že na ceste sa nebolo napísané, tam bol ten znak, že na ceste sa pracuje ten robotník, čo prehadzuje tie kamene alebo čo to. A za tou značkou hneď bol robotník v monterkách,
ktorý tam tú značku asi aj vlastne položil, bol pri ňu, bol opretý o auto a telefonoval. To bol úplný kontrast proti tomu, Ríšo tu má tu aj fotku, Ríšo, máš tú fotku vytlačenú? Niekde v menšom? Má. Takže pokiaľ je tá fotka podľa mňa vynikajúce, živý a neživý objekt spojil. Tú značku s tým človekom. Značka robotníka, ten robotník tam je opretý a je to vlastne kontrast čo najväčší voči tomu. Takže rozhodujúci moment trvá zvyčajne veľmi krátku dobu a preto musí byť fotograf neustále v strehu. Musí ten svoj fotoaparát mať neustále pri sebe, čo najviac, všade, kde to je možné. Ide do obchodu, zobere si, keď má niečo menšie, popri zrkadlovke nejaký výkonnejší kompakt, má ho pri sebe. Verte tomu, mám to skúšané, že tie najlepšie momenty sa odohrajú vtedy, keď nemáte pri sebe fotoaparát, ktorý je na to pripravený, nejakú zrkadlovku, nejaký objektív. O tej technike ešte poviem, takže majte ho stále pri sebe. Idete venčiť psa, zoberte si malý kompakt aspoň a uvidíte veci zaujímavé. Fakt, niekto sa zohne, dobre, hovienko psovi, odvodíte ho zo spädu, hoci čo sa môže na tej ulici podiať. Treba to využiť, treba mať pri sebe. Tam platí tá priama úmera, že čím viac máte foťák pri sebe, tým viac môžete zachytiť tých rozhodujúcich momentov viac a viac, takže určite to využívajte čo najviac. Toto je fotografia, tuto ten kontrast není moc vidieť, to vyzerá moc tmavé, ale uvidíte tú fotku aj tuto, je to pes v Trnave na Trnavskom jarmoku. Ja som ležal na zemi so širokým ohniskom, ten pes akurát dvihol tú packu, ja som ho cvakol. Je to rozhodujúci moment v tom, že tá packa je dvihnutá, tá pani majiteľka toho psa, nejaká neznáma cudzia žena, je presne medzi tou hlavou a tou packou, takže je ju tam vidieť. Našťastie tá packa nekryje tvár tej ženy, takže toto je príklad rozhodujúceho momentu, že kedy sa ten spúšť stlačil v tom pravom čase. Vo svete jeden pán, kardinál de Retz, raz povedal, že všetko na svete má svoj vlastný rozhodujúci moment. To znamená, že táto moja prezentácia, ak tu teraz stojím, niečo v tom čase, ktorý tu teraz ja robím, niečo je pre tento dej rozhodujúce. To znamená, že napríklad nejaká tá moja gestikulácia, čo furt s tým mávem, alebo niečo, nejaké moje mimická gesto, že sa niečo udeje. Všetko rozhodujúce. Keď napríklad v meste detko alebo nejaké dieťa líže zmrzlinu, rozhodujúci moment je to, že má to zmrzlinu na jazyku alebo pri jazyku milimeter, že sa jej skoro dotýka. To je rozhodujúci moment. Takže ten moment je v podstate všade. Niekde je silnejší, niekde je slabší, ale všade je to rozhodujúci moment. Takže treba tú spúšť stlačiť v tom pravom momente, v tej pravej stotine sekundy, aby to bolo tak, ako by to bolo na tejto. Takže začiatky street fotografie, to len v krátkosti. Za jej zakladateľa sa považuje francúzsky reportážny fotograf Henri Cartier-Bresson, ktorý pôsobil v 30. a 40. rokoch 20. storočia. On bol jeden z tých prvých, ktorí chodili po ulici a fotili ulicu, nie svoju rodinku, nie nejaké také veci. Fotil na pláži ľudí, fotil ľudí v meste, fotil architektúru moc nie, takže hlavne tých ľudí, ako sa v tom meste správajú a tak. Takže jeho fotografie boli také prvé revolučné, ktoré zobrazovali ten skutočný život v tých 30 a 40 rokoch. Používal malý vreckový fotoaparát Leica, na tú dobu bol neskutočne revolučný, mal kvalitné ostré snímky, kompaktné rozmery, v tej dobe taký retro design, ale to tam bolo všetko retro, takže bolo to fakt na tú dobu vynikajúce. Bolo to malé, lebo iné fotoaparáty v tej dobe boli trošku väčšie, takže tá Leica bola pre ňu úplne vynikajúca, takže fotil najmä s ňou. Toto je jeho asi najznámejšia fotografia a dovolil by som si povedať, že toto je street fotografia, ktorá je vo svete asi najznámejšia. Na dnešné technické pomery nie je až tak dokonalá. Ja osobne ju nevlastním v nejakom veľkom rozlíšení, možno v agentúre Magnum, ktorú Cartier-Bresson založil, tak tam by možno mali v nejakom veľkom rozlíšení, bolo by vidieť lepšie. To je rozhodujúci moment v tom, že nejaký muž preskakuje mláku a tá topánka sa skoro dotýka tej vody. Tam je ten rozhodujúci moment to, že je to fakt len niekoľko milimetrov od tej vody. Keby na tú vodu došlapol a pán Bresson by stlačil spúšť, je neskoro. Už by to bola priemerná street fotografia. Keby mal tú nohu 10 cm nad tou vodou, je to priemerné. Ale s tým, že tá fotografia sa skoro dotýka tej vody, tak to je ten rozhodujúci moment. On pri týchto fotografiách začal uvádzať spolu s jeho vydavateľom jeho knihy, začal hovoriť, že toto je ten rozhodujúci moment.